Zdravím vás. Nachádzame sa pod Tatrami v obci Ľubica v krásnom prostredí strelnice reštaurácie Majer pod lesom, kde si dnes pripravíme ďalšie chutné recepty. Takže nech sa páči, poďte za mnou. Znova zdravím pri sledovaní minútiek s Melinou. Dnes som si pre vás pripravil jednoduchý sladký recept, bude to nahá torta. Vy sa možno pýtate, že čo je to nahá torta. Znie to divne. Divné to nebude, je to jednoduchý čokoládový piškotový korpus. 3 výrobky od Meliny. Dnes to bude extra jemný tvaroh, kyslá smotana a šľahačková smotana. A samozrejme kopa ovocia, keďže to má teraz najvyššiu sezónu. Najprv korpus sme si upiekli už dopredu, aby sme vám ušetrili trošku času. Ku korpusu je to jednoduchý piškotový korpus, ku ktorému sme pridali aj kakao, preto je krásne hnedý. My si ho rozrežeme dnes na polovicu, kľudne to môžete rezať aj na 3 časti. Všetko sa to bude plniť plnkou z našich mliečnych výrobkov. Takže zhruba v polovici. Výborne, som šikovný, sám sa pochválim a môžeme miešať plnku. Veľká misa, začneme tvarohom, trošku si plnku samozrejme osladíme, budeme používať práškový cukor. Dobre, takže do tvarov sme si pridali trošku práškového cukru. Najprv ho vymiešame samostatne, bez smotán. Nech sa nám rozbijú všetky hrúdky. Výborne. Pridáme kyslú smotanu. Sa vám zdá, že to bude trošku riedke, mám pre vás nakoniec malé prekvapenie, tajnú vložku. Zamiešané, ešte sladkú smotanu, respektíve smotanu na šľahanie. Môžeme pridávať aj postupne. Výborne. A teraz tajný trik. Použijeme asi tretinu pudingu, ktorý sa pripravuje za studená. Vanilková príchuť sa veľmi hodí k tomuto ovociu a k mliečnym výrobkom. Takže pomaličky prisypávame do zahustenia. Výborne, ešte malá ochutnávka. Môže byť. A ideme plniť. Takže korpus si preložíme na servírovací tanier alebo podnos. Samozrejme, piškotové cesto je vhodné piecť na papieri na pečenie, ktorý potom ide trošku ťažšie dole, ale za toho nemusíme zoškrabávať z formy. Začíname vrstviť. Najprv plnka. Ideme od stredu a ku krajom.
do stredu. Na vrstvu plnky ukladáme maliny. A zbytok ovocia si necháme na vrch. Samozrejme nemusíte používať to isté ovocie, čo ja. Môžete použiť to, čo máte. Akékoľvek sezónne ovocie. Takže teraz ešte trošku plnky. Druhú stranu korpusu, aby sa nám to pekne zlepilo dokopy. Teraz ešte ďalšia vrstva plnky na vrch a takisto maliny a zbytok ovocia. Takže černice, maliny, priestor ostatný vyplníme čučorietkami. Kľudne sa nehanbíme trošku aj zatlačiť, nech to ovocie drží. Samozrejme, teraz ju musíme uložiť ešte do chladničky, nech nám to všetko spolu stuhne a následne ju môžeme servírovať. Ja by som odporúčal také 2-3 hodinky v chladničke určite. Na ozdobu môžeme ešte použiť práškový cukor. A napríklad môžeme na ozdobu použiť aj lístok mäty. Takže nech sa vám páči. Ja vám k torte prajem dobrú chuť a ďakujeme, že sledujete minútky s Melinou na www.melina.sk. Majte sa!